Najdôležitejšie je, že sa musíte naozaj, ale naozaj zamyslieť a spýtať sa samých seba, kým chceš byť. Nie čím, ale kým. Teraz nehovorím o tom, čo chcú vaši rodičia, alebo učitelia, ale čo chcete vy. Musíte prísť na to, čo vás robí šťastným, bez ohľadu na to, ako šialené sa to môže zdať ostatným ľuďom. Číslo 1 je teda veriť v samého seba a neobzerať sa, čo si myslia ostatní. Porušovanie pravidiel. Pravidlá nás v živote zaväzujú neustále. Nehovorím, aby ste porušovali zákony. Ja hovorím, porušte pravidlá. Je nemožné neísť so stádom alebo byť pravý originál, ak sa správate prehnane slušne a nechcete porušovať pravidlá. Musíte premýšľať kreatívne. To je to, v čo verím. Aký má život zmysel, ak chcete byť iba ako ostatní a vyhýbať sa problémom? Jediná cesta, ktorou som kedy niečo dosiahol, bola porušením niektorých z pravidiel. Nebojte sa zlyhania. Pri všetkom, čo som sa kedy pokúsil, som bol ochotný zlyhať. Nemôžete vždy vyhrať, ale nebojte sa robiť rozhodnutie. Nemôžete sa nechať paralizovať strachom, neúspechom alebo venovať problému všetko úsilie. Stále posúvate svoje limity, pretože veríte v seba samého a vo svoju víziu. Vízia, že je to tá správna cesta a že úspech sa dostane. Takže nebojte sa zlyhania. Ignorujte pochybovačov. Myslím tým, ako často počúvame, toto alebo tamto nezvládneš. Toto sa ešte nikomu nepodarilo. Milujem, keď niekto povie, že sa to ešte nikomu nepodarilo. Pretože ak to dokážem ja, znamená to, že som prvý, komu sa to podarilo. Takže nevenujte pozornosť ľuďom, ktorí hovoria, že je to nemožné. Slovo nemožné pre mňa neexistuje. Počúvam iba seba a hovorím, dokážem to. Dajte do toho všetko. Vydajte zo seba to najlepšie. Muhammad Ali, jeden z mojich veľkých hrdinov v 70. rokoch, skvele odpovedal na otázku, koľko sedľahov urobíte. Odpovedal, nepočítam sedľahy. Počítať začínam, keď to začína bolieť, keď cítim bolesť. Až potom začínam počítať, pretože až potom to dáva zmysel. To je to, čo z vás robí pravého šampióna. Takto je to so všetkým. Bez bolesti ničoho nedosiahnete. Medzi tým, čo si užívate život, alebo sa poflakujete, niekto ďalší tvrdo pracuje. Niekto ďalší sa vzdeláva a niekto ďalší víťazí. Toto si zapamätajte. Bez tvrdej práce víťazstvo nedosiahnete. Žiadne z mojich pravidiel úspechu nebudú fungovať, ak do toho nedáte všetko. Dávajte naspäť. Akúkoľvek cestu si v živote zvolíte, vždy si musíte nájsť čas, aby ste mohli niečo vrátiť späť. Vráťte niečo svojej komunite. Dajte späť niečo svojmu štátu alebo krajine. Niečo vám poviem. Podať ruku a pomôcť ľuďom vás uspokojí viac, než čokoľvek iné, čo ste